Daj prst dole, ak nevejpuješ. Daj prst dole edícia vecí, ktoré by nevinné deti nikdy neurobili. Ak dáš dole viac ako 5 prstov, tak gratulujem, si nevinné dieťa. Ale nebal by som sa staviť 20 eur na to, že iba tie najslušnejšie deti dajú prst dole aj na poslednej veci. Daj prst dole, ak si nikdy neklamal svojim rodičom. Daj prst dole, ak si nikdy nepodvádzal pri písomke. Daj prst dole, ak si dal odber a like na toto video. Daj prst dole, ak si ešte nikdy nebol na horskej drahe v zábavnom parku. Daj prst dole, ak si nikdy nič neukradol z obchodu alebo si niečo nezobral bez toho, aby si za to zaplatil. Daj prst dole, ak si sa nikdy s nikým nepobil. Daj prst dole, ak si nikdy nezjedol úplne sám celú pizzu. Daj prst dole, ak si nikdy vo svojom živote nepoužil žiadnu nadávku. Napíš dole do komentárov, koľko prstov ti ostalo.